Ahojte priatelia a nadšenci literatúry. Konečne dozrel ten čas, aby som vám povedala nejaké podrobnejšie informácie o akcii, o literárnej akcii, ktorá sa bude konať tu v Púchove už túto sobotu 10.9. Táto akcia má názov Noc s literatúrou. Pointa alebo idea tejto literárnej akcie sa nesie v duchu my a naši susedia v kontexte literatúry. Ponúkneme vám literatúru slovenskú a z nej jednu ukážku pre deti a jednu ukážku pre dospelých a potom máme tu 5 kníh od našich zahraničných susedov. Urobili sme to tak, že 3 čítania sú venované deťom a potom 4 čítania sú venované dospelým. Ak by sa teda rodičia chceli zúčastniť takých tých dospeláckých čítaní, tak pokojne môžu svoje deti umiestniť do detského kútika, ktorý bude v rámci Domu kultúry, bude v učebni číslo 1. Postaráme sa tam o vaše deti, budeme s nimi tancovať, spievať a robiť množstvo zaujímavých aktivít. Pripravili sme si pre vás 7 miest v rámci Púchova. Takým jedným miestom je Dom kultúry v Púchove, kde budú 4 stanovištia. Bude to terasa, potom to bude zasadačka, kde sa nachádza množstvo diplomov a množstvo takých zaujímavých predmetov ohľadne divadla. Potom to bude divadelná klubovňa, nazývaná aj Bábkareň, do ktorej sa väčšina ľudí vôbec nedostane. A potom je to taká šatňa, ktorá je na boku vedľa javiska a do tejto šatne chodia aj veľmi známi a slávni umelci, čiže môžete si pozrieť teda, ako to vyzerá aj tam. Potom vlastne to sú stanovišťa v rámci DK Púchov. Potom je jedno v základnej umeleckej škole tu na v Púchove. Gymnázium Púchov nám ponúkol priestor divadlo v Podkroví a napokon 7. stanoviskom je Podivný barón, ktorý sa nachádza v Župnom dome. Otázka znie, ako funguje Noc s literatúrou. Je to veľmi jednoduché. Máme jedného čítajúceho, ktorý má k dispozícii jednu knihu a jeden úryvok. Tento úryvok bude počas večera v čítajúcich intervaloch, teda 15 minút sa číta a 20 minút je pauza. Tento úryvok bude stále opakovať. Teda nemôže sa stať, že by ste prišli o niektorú z ukážok. 15 minút teda máme na to, aby ste si vypočuli čítanie a potom vy máte 20 minút na to, aby ste sa dostali z jedného miesta na iné miesto. Keď prídete na hociktoré stanovište, ktoré si vyberiete, dostanete od nášho dobrovoľníka, ktorý sa bude nachádzať na každom jednom stanovisku, mapku. Na tejto mapke budete mať napísané čítajúceho, miesto čítania a taktiež, čo sa tam číta. Takže keď budete mať všetkých 7 čítaní za sebou, lebo na každom stanovisku vám orazíme tú vašu mapku a keď získate 7 tých razítok, tak potom môžete prísť na afterparty, kde sa bude konať aj taká tombola pre tých, ktorí sa zúčastnili všetkých čítaní. Môžete vyhrať veľmi zaujímavé ceny, sú veľmi hodnotné a podľa môjho názoru naozaj skvelé. Táto afterparty bude pre všetkých tých, ktorí sa zúčastnili tejto akcie. Môžete tam prísť, ak ste sa zúčastnili jedného čítania alebo všetkých 7. Je to vo veľkej sále v Dome kultúry a začína 21:30. Ja a moji priatelia, ktorí mi s tým pomáhajú, sa na vás veľmi tešia už túto sobotu 10.9. od 17:30. Takže nezabudnite, Noc s literatúrou už túto sobotu. Pekný deň!